V predchádzajúcej časti nášho seriálu sme ukázali rozpoznávanie obrazu pomocou už predtrénovanej neurónovej siete RESNET 50, ktorá bola natrenovaná na veľkej obrazovej databáze ImageNet. Rozpoznávali sme konkrétne tento obrázok psíka, no a táto neurónová sieť, ktorá dokáže rozpoznať tisíc kategórií objektov, tak s percentuálnou pravdepodobnosťou rozpoznala, o aké plemeno psíka sa jedná. Samozrejme, táto neurónová sieť dokáže rozpoznávať aj iné objekty, vozidla, predmety dennej spotreby časti tela a podobne. V tomto videu a v prievodnom článku, kde sú aj trojovky, ukážeme, ako vytrénovať takúto neurónovú sieť. Spočiatku si dáme jednoduchšiu úlohu trénovať jeden neurón, ktorý sa podiela na rozpoznávaní obrazu. Najskôr si ukážeme na príklade perceptrónu a neskôr klasického neurónu. Perceptron dáva na výstupe 0 alebo 1, čiže napríklad ak rozpoznávame mačku, tak to znamená, je to mačka, není to mačka. Iný typ neurónu nám zase poskytne pravdepodobnosť, že na základe vstupov a ich váh, s akou pravdepodobnosťou by to mohla byť mačka. Perceptron je neurón, ktorý je určený na klasifikáciu prípadov, čiže zaraďuje ich do dvoch tried. V našom príklade bude perceptron rozhodovať o tom, či na obrázku je alebo nie je mačka. Je to algoritmus, ktorý poskytuje klasifikovaný výstup a rozhoduje, či niečo, čo je určené množinou vstupov, je pravdivé alebo nepravdivé zložky vstupného vektora môžu nadobúdať reálne alebo binárne hodnoty. Na vstup perceptrónu sa potom v konečnom dôsledku dostane tzv. vážená suma, čo je súčet hodnú od jednotlivých vstupov vynásobený váhovým vektorom. Táto hodnota sa potom porovná s tzv. prahovou hodnotou, prípadne sa použije nejaká aktivačná funkcia. Ak ju vážená suma prekročí, výsledok rozhodovania bude kladný, v opačnom prípade bude výsledok rozhodovania záporný. V našom príklade budeme rozpoznávať tri obrázky. Na prvom obrázku je Yorkshire ten istý, ktorého sme použili v predchádzajúcom príklade. Na druhom obrázku je psík kríženec, toho sme tiež rozpoznávali v predchádzajúcej časti. No a na treťom obrázku je mačka ako z Wikipédie, Vlastne je to mačka z Wikipédie. V našom jednoduchom príklade budú vstupy a váhy zadané ako konštanty a úlohou neurónu alebo perceptrónu bude podielať sa na rozhodnutí, či zviera na obrázku je alebo nie je mačka. Nám je to okamžite jasné, ale neurón to musí zistiť. Tento príklad môžete realizovať buď v, tak ako my v online prostredí Google Collaboratory alebo lokálne v prostredí Jupyter Notebook, ktoré je súčasťou platformy Anaconda. Príklad je jednoduchý a vystačíme si v ňom knižnicou NumPy, čiže dáme tam import NumPy aby bol príklad nielen jednoduchý a zrozumiteľný, ale aj trochu reálny. Použijeme pre každý prípad tej vstupy, ktoré budú udávať, či objekt na obrázku má sklopené uši, výrazné fúzy a elipsovité oči. Vstupy, ktoré by inak prichádzali z ďalších úzlov nevrónovej siete, sme zadali ručne ako konštanty podľa toho, ako na stupnici od 0 po 1 tento objekt spĺňa príslušné kritérium. Empiricky sme určili aj váhové koeficienty. Pre sklopené uši, ktoré má málo, ktorá mačka možno žiadna, sme dali hodnotu 0,02. Pre výrazné fúzy, čo je charakteristický znak mačky, sme dali váhu 0,8. A pre elipsovité oči, čo je tiež jedným z charakteristických znakov mačky, 0,6. Váhový koeficient môže byť aj záporné číslo, keďže potom sa počíta so sumami jednotlivých faktorov. My sme zatiaľ dali pre sklopené uši veľmi malé chladné číslo. Potom uvidíme, ako sa tieto koeficienty neskôr menia. Poďme sa pozrieť na vstupy. Začneme týmto psíkom Yorkshireom. Yorkshire má sklopené uši, takže sme dali ako prvý vstup sme dali 0,9. Na druhom obrázku je kryžený psík, ktorý má vyšpicované uši, čiže tu je váhový koeficient 0,1 a rovnako je 0,1 aj váhový koeficient u mačky. Druhý, druhé kritérium, výrazné fúzy, tak u tohto Yorkshire výrazné fúzy nevidno, takže tu je vstup 0,1, tento kríženček, nejaké fúzy tam sú, takže tu je 0,6, no a táto mačka má výrazné fúzy, to je na obrázku vidno, takže tu je koeficient 0,9, No a také podlhovasté zošikmené oči. Tento psík podobne ako skoro každý psík má také okrúhle oči. Avšak na tomto obrázku nemá ostrihanú tvár, takže tie oči naozaj vyzerajú troška ako podlhovasté. Takže tu je koeficient dajme tomu 0,6. Tento kríženček má okrúhle oči, takže tu je koeficient 0,3. Mačka to má typické mačacie oči, čiže tu je koeficient 0,8. Ešte zostáva vysvetliť význam tejto hodnoty BIAS. Je to, v tomto prípade je to prahová hodnota, avšak pri klasickom nevróne BIAS znamená určitá predpojatosť alebo zaujatosť modelu. Čiže v tomto prípade, ako aj uvidíme potom z jednoduchej podmienky tu na aktivačnej funkcii, ktorá dostane ako vstup váženú sumu, sa potom rozhoduje, ak je vážená suma väčšia ako tento parameter BIAS tak na výstupe bude 1, ak je menšia bude 0, no a dali sme bias hodnotu 0,5. Naimportujeme knižnicu NumPy pre numerické výpočty. Tu máme váhy pre jednotlivé vstupy. 0,05 je pre sklopené uši, 0,8 je pre výrazné fúzy a 0,6 je váhový faktor pre podlhovasté oči. Tu máme vstupy 1, 2, 3. Prvý vstup je pre tohto Yorkshire, druhý vstup je pre tohto kríženca a tretí vstup je pre tento obrázok mačky z Wikipédie. Máme tu aktivačnú funkciu, to je veľmi jednoduché. Je tu parameter bias, ktorý v tomto prípade použijeme ako prach pre rozhodovanie, čiže keď vypočítame vážené sumy, ak príslušná vážená suma pre dané vstupy je väčšia ako 0,5, tak perceptor nám vráti na výstupe 1. Ak je menšia, tak nám vráti hodnotu 0. 1 znamená, že na základe týchto vstupov rozpoznal, že na obrázku je mačka 0, znamená, že tam mačka nie je. No a tu je už samotná definícia funkcie perceptrón, Vážená suma, budeme ju počítať postupne, takže vynulieme túto premenu následne pre vstupy a váhy. Vstupy značíme ako I, váhy ako V, tak vypočítame vždy váženú sumu ako I krát V, a pripočítame ju v celkovej hodnote, ktorú následne potom vrátime, čiže táto funkcia nám vráti váženú sumu a výsledok aktivačnej funkcie, čiže 0 alebo jednotku. Poďme si tento kód spustiť tu máme výsledky vážená suma, a výstup ja som si to tu na, zosumarizoval do tabulky kde V1, V2 a V3 sú jednotlivé vstupy tu je vypočítaná vážená suma a tu je výstup čiže vidíme v tomto prípade že 0,485 je menšie ako 0,5 čiže výstup je 0 na obrázku nie je mačka skutočne tam nie je mačka na obrázku je Yorkshire pre tohto kryženého psíka je 0,665 vážená suma, čiže výstup je 1 náš perceptorom kategorizoval tento obrázok ako mačku, hoci to mačka nie, je to krížený psík. Pre mačku je vážená suma 1,2, čo je podstatne viac ako 0,5 prahová hodnota, čiže je to jednoznačne mačka. Ja som si do tejto tabulky ešte doplnil ďalší parameter a to je očakávaný výstup tej fáze učenia. Ja viem, že toto je psík, toto je tiež psík a toto je mačka. Čiže inak povedané v našom prípade je nie mačka, nie mačka, mačka. Čiže mám tu očakávaný výstup 0, nie mačka, 0, nie mačka, jednotka, je to mačka. V našom príklade bol jeden omyl keď perceptron nesprávne určil, že na obrázku je mačka, aj keď tam mačka nebola, bol tam psík kríženec. Takýto mechanizmus nás samozrejme nemôže uspokojiť. praxi to znamená, že tie váhové koeficienty asi nie sú určené úplne správne, aby perceptron alebo neurón vo všeobecnosti fungoval s vyššou presnosťou a dopúšťal sa čo najmenšieho počtu chýb, je potrebné upraviť váhové koeficienty. Najskôr potrebujeme určiť, ako ďaleko sme od stanoveného cieľa. No a na tento účel sa používa tzv. stratová alebo chybová funkcia v anglickej terminológii Loss-Error-Function. Vzorec pre túto chybovú funkciu v podstate tento vzorec má dve časti. Výstup krát logaritmus váženej sumy a v druhej časti je 1 minus výstup krát logaritmus 1 minus vážená suma, keďže výstup v prípade perceptrónu je 0 alebo 1. Ak je tu na výstup 0, tak logicky celá táto hlavá časť vzorca je 0. A zase naopak, ak je výstup 1, tak celá táto pravá časť je 0, pretože 1 minus výstup, 1 minus 1 je 0 a krát čokoľvek je 0. Tu nám máme tri výpočty pre všetky tri naše prípady. Počítali sme to takto ručne. Jednak samozrejme skript v Pythone by to zvládol. Druhá vec by bola, že vybavnúť na vás takýto vzorec pre priemernú chybu. Tak samozrejme matematikovi je to okamžite jasné, ale my čo si potrebujeme matematiku zopakovať, tak pre nás je lepší zatiaľ takýto postup. Potom podľa toho to budeme aj programovať. V prvom prípade, keď Yorkshire bol rozhodaný, že nie je Mačka, tak tu je chybovosť 0,29. V druhom prípade krížený psík, ktorý bol nesprávne rozoznaný, tak tu je chybovosť najvyššia 0,47. No a v treťom prípade mačka z Wikipédie chybovosť 0,08, čiže tu ten algoritmus fungoval v podstate veľmi správne. Takýmto postupom sme počítali priemernú chybu tu na, z, tých, z tohto postupu výpočtov a tabulky je to menej matematicky zasveteným ľuďom zrejmejšie než tohoto vzorca. Teraz sa budeme venovať problematike, ktorý sa nazýva gradientný zostup alebo gradient descent v anglickej terminológii. A je to v podstate aktualizácia váhových koeficientov v modulu tak aby predpovede postupne optimalizovaného modelu boli čoraz presnejšie alebo mali čo najmenšiu, najmenšiu chybovosť. V klasických skriptách by teraz nasledovali vzorce s greckými písmenami a matematickými symbolmi. My sa pokúsime princíp gradientného zostupu vysvetliť trocha zrozumiteľnejšie. Najskôr si musíme zmeniť aktivačnú funkciu. Pre Perceptron sme používali takúto aktivačnú funkciu kde sme použ vlastne použili porovnávanie s prahovou hodnotou BIAS keď sme to mali 0,5 tak ak je tá vážená suma väčšia tak výsledok je 1 je to mačka ak menšia 0 není to mačka no my teraz ale potrebujeme nie takúto jednoznačnú klasifikáciu ale pravdepodobnosť no a na to sa využíva funkcia sigmoid výsledkom je S -krivka. zase sa môžeme pozrieť do wikipédie čiže tuto máte definované je to v podstate celkom jednoduchý vzorec sigma rovná sa 1 lomené 1 plus e na minus x, kde x je práve tá hodnota, ktorú klasifikujeme alebo teda potrebujeme získať výstup. No, nakoľko sa nachádzame vo vývojovom prostredí pre Python, tak už sme si graf nakresli, čiže v podstate použijeme znalosti z predchádzajúcich častí, kde sme sa venovaných vizualizácii údajov, použijeme na to knižnicu Matplotlib. Tento jeden riadok nám definuje funkciu sigmoid 1 omené 1 plus, toto je funkcia e na x tu, čiže označuje sa ako exp, e je základ prirodzených logaritmov 2,7 aj niečo proste neperiodické za tým, na minus x, takže to je interpretácia tohto vzorca. No a pokúsime sa vykresliť graf v rozsahu minus 10 až 10, kde bude 50 hodnú. Ja si to spustím. Tuto som dostal vlastne tú eskrivku tejto funkcie sigmoid. Presne v, v takejto podobe to použijem ako klasifikačnú funkciu v ďalšom kóde. Poďme sa pustiť do kódu, pre úpravu váhových koeficientov tak, aby model toho neurónu bol, dával čo najpresnejšie výsledky. Čiže najskôr mám tu na definované vstupy, čiže je to pole 3x3. Prvé vstupy sú pre toho Yorkshire, pre kryženého psíka, pre mačku. Váhy použijem také isté ako u perceptrónu. Ďalej tu nám mám definované ciele. To znamená, že mám definované, že prvý dvaja psíci nie sú mačka je mačka. No a tento parameter bias to nebude prahová hodnota, ale zaujatosť alebo predpojatosť toho modelu. Urobíme 10 iterácií, potom si ukážeme, keby sme urobili viacej iterácií, ako sa bude ten model. Presňovať. Dôležité je, aby sa ten model učil po malých krokoch, čiže rýchlosť učenia zadefinujeme dajme tomu 0,1, pretože keby sa sme tam dali učenie po väčších krokoch, bolo by to síce rýchlejšie, ale mohlo by sa pri učení niečo nepostrehnúť, nejaká anomália a podobne. Začneme výpočtom vážených súm, čiže to je veľmi jednoduché, vynásobia sa vstupy a váhy. Na to s výhodou použijeme funkciu NumPy do od, koho by to zaujímalo, tak si môže to pozrieť v dokumentácii u knižnice v knižnici NumPy. Aktivačnú funkciu e, Sigmoid e, sme si vysvetlili. Tu je vlastne e, ten vzťah 1 1 plus e n minus x tu. Potom bude vlastne e, funkcia predpoveď, kde na základe e, vstupov, váh a parametra BIAS, čiže predpojatosti, vypočítame e, predpoveď. Tento parameter BIAS e, v podstate je to zaujatosť, čiže e, namiesto toho, aby sme s ním porovnávali, tak ho vlastne pripočítame k týmto váženým sumám. Tu mám ešte zadefinovanú známu, známy vzorec pre chybovú funkciu, čiže to je dva členy logaritmus, tu je logari funkcia logaritmus 10. Skôr než sa pustíme do písania funkcie na úpravu váhových koeficientov, si ukážeme dva vzorčeky, pomocou ktorých vypočítame nové váhy a taktiež nový bias, čiže tu je vzťah váha pre príslušný vstup i s čiarkou sa rovná váha pre príslušný vstup plus alfa, čiže rýchlosť učenia krát y y zo so striežkou, čiže to je vlastne cieľ minus predpoveď krát príslušný vstup aktualizovaný bias vypočítame taktiež bias s čiarkou, rovná sa bias plus alfa, rýchlosť učenia krát cieľ minus predpoveď. Aktuálne váhy aby som si to potom mohol nejakým spôsobom vypísať a vykresliť tak ukladám do pola tu je už vlastne finále kedy vypočítam najprv počiatočné váhy a potom pre, postupne pre všetky iterácie mám ich 10 pre vstupy ciele BIAS budem počítať jednak nové vstupy, aktualizované váhy, aktualizované, aktualizovaný BIAS, no a taktiež vypočítam aj priemernú chybu, keď si celý tento skript spustím netrvá to dlho, pretože je to jednoduchý, jednoduchý výpočet. No a tu mám v podstate výsledok, že začal som počiatočné váhy 0,05, to sú tie klopené uši, 0,8 zošikmené oči a fúzy. Tu mám Výsledky, čiže vidíte, že hneď mi to prešlo, do, ten tá prvý váhový koeficient mi hneď prešiel do zápornej hodnoty, po desiatej iterácii je to 0,47, ostatné koeficienty sa tiež menili, menil sa aj parameter BIAS, aj ten prešiel do zápornej hodnoty. Ale čo je zaujímavé, že ako sa mi počas týchto desiatich iterácií zmenšovala chyba z 0,384 na 0,247. Aby to bolo troška názornejšie, tak namiesto textového výpisu som to upravil a v ďalšom skripte si to vykreslím, čiže spustím si to najskôr pre a, 10 iterácií tento skript tu vlastne vidím, ako sa mi zmenšovala, zmenšovala priemerná chyba. Môžem to upraviť a dať, dajme tomu 100 iterácií a pozrieť sa, ako sa to zmení. Čiže tu mi to už tiež kleslo. počiatku to klesá strema, potom už veľmi, a plynule, ono samozrejme keby môžeme tu dať aj tisíc, dajme tomu ale výsledok nebude bude vyzerať síce veľmi dobre na prvý pohľad, ale není to v podstate k ničomu keby som to trénoval na tisíckoch desať tisícoch alebo miliónov vstupoch to bude fajn, ale na troch vstupoch to je v podstate o ničom, čiže vrátim to tu na tú desiatku ale je jasné, že cieľ som dosiahol čiže tá priemerná chyba mi počas desiatich iterácií klesla mám tu v podstate nové parametre 0,47, 0,66, 0,34. No a keď tieto parametre dosadím, teda váhy nové, do toho kódu, ktorý som spúšťal ako prvý pre ten perceptron, tak pozriem si výsledok. No a v prvom prípade je výsledok 0. Čiže Yorkshire bol správne rozpoznaný, že to nie je mačka, aj Kríženec bol v tomto prípade správne rozpoznaný, že to e, nie je mačka. No a mačka je proste e, mačka. Porovnávam to, keďže je to Perceptron, tak porovnávam to s tým biasom 0,5, čiže v podstate v strede toho intervalu.